Máme to je normálne nejaký. Náš opičák proti slnečnej pani. Poď, on má veľký speed proste. Ale on čo nás tam... Čím viac AD, tým viac Darius. Ti vyhoniť? No. Level up! Počkaj, dám level 2. Ešte jedného miniona, dobre, ideme baň. Sprintovin! Jo! Leblanka, au. Au. A teraz menší zostrih full AD Dariusa. Choď back, lebo master. Mastera zabil. Ježiš, to je kreten tento. Proste on mi zobere veľkého. A ne, ani auto je tak, on to zoberie kvéčkom, takže ja za to necení bohubil, hrozne lovte. Pekne. Rozstrojila, neže ho. Bum, bum. Poď sem, poď sem. Wow. Leblanka master. Leblanka dáš v pohode. Andrej, Áno? budeš to tu troška gangovať? Si stavaš. Jasú. Ešte rýchle si postav aspoň diamant, nemusíš ísť, ale diamant, hej. Je to dobré, by sme mohli zabiť. dáš QV, hydra a útočíš. Dám na ňu večku ty ult. A to tiež, to dá naozaj Bojím sa. Je to možno postrať. Á, máš ho. Máš ho? Ja ho mám? Áno, ja som ho nezabil, máš ho. Lol. To je tak easy. Ahoj, jasne. To nedáš. Dík za... Tvoje to. Ne! Smutná. Práve si dal onem meditáciu. Ja viem. Lol. Je pokiaľ. Tak. Poď sem. OK. Ide sa na to. Karma! Pokusuje ma karma! Pokusuje ma karma. No. Bum. Tak mu idú dole apčka, ne? Zase späť. Ona si kúpila to, čo si kúpila, vážne. XPK. Počkaj. Hra číslo 2. Henry, ja som poďte morálna podpora iba, podporujte Henryho. Chcete na to? Morálna podpora. Idem vám pomôcť, idem vás zachrániť. To si robí. Ja tam idem. Buaaaaah! A tá Oriana aj tak prežila. Nie! Ignite! Sakra. Dobre, pozrieme sa na to znova a spomalene. Idem vám pomôcť, idem vás zachrániť. To si robí. Ja tam idem. A tá Oriana aj tak prežila. Ignite! Ideš? Play, dobre. Pekne, honor. Či si zatancujeme, poďte, tanec pred bombokovom. Odoň, poď k nám. Dobre? A teraz vám ukážeme, ako vďaka fokusu vyhrať celú hru. Chyťte Leonu. Všetko do Leony. Do nej. Aj tak zdrhne. No nezdrhne. A ona ti dáva väčší damage než ty jej. Poďte do Leony. Všetci rašujte všetko do Leony, kurva. Flashe, ignite, poďte. Fokus Leona. Dobre. Počkajme tu, chlapci. Do Leony, hej? Všetko do Leony. Do Leony, ráš! Ja vás jebem. Skoro sme ju zabili. Do Leony, všetko do Leony. Všetky ignity.
Mám ju. Ten low gang. Za to, že smrdíš. Bum. Zabite ju. Fokus Leona, všetko do Leony, všetko vypálne, poďte, dajmujeme, Leonu. Tankujem to. Zabite ju. Dobre, well played. Fokus Leona. Ideme, do Leony. Ono je po mne. Teraz ho neurobili trošku. No nebolo to wombo combo, ale že nás pekne vypli. Čamaj má 3.15. Si nad tým hladka svoju dierku, lebo on nemá ani vagínu, ani penis, on má proste len dierku. Ja ťa savnem. Ideme doňho. Ďakujem. Hodoň možno potiaha nejakého chlapca za jeho malý pipi. Dolný ty kokso. Ten build. Pozrite sa na ten Hodoňov build, ten je super. Všetky mobilitky, ty vole. Áno alebo nie? Áno, daj áno. Jak chceš. Reportni za offensive language Hodoňa, Ja všetci. som to myslel, Dori. Skapte. Report Hodoň for ulti for no reason. Hej, to neplatí. Report Hodoň. Dobre, všetko na Orianu. Ne, tak som to nemyslel. Utekaj Oriana, zachraň sa! Dobre. Čo robíš? Ona by ma chcela zabiť. Ten damage. Poď. Zdochní. Ja pierdolím. Hadouken! Ideme na to. Hej, máte všetci ultiny? Pripravené ultiny, spravíme wombo combo, dobre? Ty ich zase odhodíš. Ne, neodhodím, neboj sa, sľubujem. Poďte. Ideme, Dobre, poďme. wombo combo, poďme! Utekajte! Asi ne, čamaj. Čamaj, odhoď ultinu, rýchlo. High five! No dobre. Reportite Hodoňa, vážne. Aha, report. Hej, urážky. To je verbal abuse? Asi. Dobre. Dobre, reportov som. Urážky.